Je tu ďalší diel série Programovanie s etým. Ďalší diel podsérie, kde sa venujem blokovému programovaniu na stránke Robomisia. Toto je dôležitá lekcia, pretože sa oboznámime s novým druhom cyklu, cyklom pokiaľ. Pokiaľ je splnená nejaká podmienka, vykonáva nejakú činnosť. Keď tá podmienka už nebude splnená, preskoč ten blok kódu, ktorý sa vykonáva, keď je podmienka splnená. To znamená, na rozdiel od cyklu opakuj, kde máme presne určený počet opakovaní, tu nám určuje počet opakovaní tá podmienka. Ak je splnená, program sa vykonáva opakovane. Ak nie je splnená, preskočíme na čas kódu, ktorá je za týmto cyklom. Takže čaká nás prvý level v časti opakuj dokiaľ alebo opakuj pokiaľ. Pretože v češtine je podobné slovo pokud a pokud znamená ak. Dokud, dokiaľ, pokiaľ. Tak máme tu level, kde nemôžeme použiť ten cyklus opakuj, nemáme ho v ponuke, ale máme tu nový cyklus pokiaľ. Pokiaľ. Pokiaľ farba je rôzna od modrej. Modrá je iba v tom pásiku. Takže pokiaľ bude farba rôzna od modrej, budeme vykonávať dva príkazy. Najskôr budeme letieť doľava a potom doprava. Doľava, doprava, doľava, doprava, doľava, doprava, doľava, doprava. Vždy keď sa ten cyklus vykoná, tak sa tá podmienka testuje. Je farba rôzna od modrej? Áno. Vykonaj tieto dva riadky. Je farba už modrá? Preskoč za cyklus. Nie je tu nič, tak program sa ukončí. Tak môžeme si to vyskúšať. Spustím program. Farba je modrá, program sa končí. Bolo to... Môžeme sa rozlúčiť. Majte sa.